No vidíš, jak to jede. Hlavne nezastavovať. Stále ísť. Stále vpred. Hádam, nechceš, aby bol zas Teď to dostaneš na rič. No do riči. Ale veď to nemôžem otria sa taký strom, ty to chce. Čo, pozri, aký je ten strom. A teraz čo? Teraz musíš skočiť dole. Teraz si v riadnej sračke, Maťo. Ale ideš. Ja by som išiel doprava na ten konár. Lebo ten je podopretý lepšie, stabilnejšie. Doprava. No. Hoď niečo, hoď po ňom niečo. Ty si taký kus hoveda. Rýchle! Maťo, však sa palica upláva. No skoč do vody, akože nebabrí sa s tým. No Maťo, rob niečo za sebu. Poď naspäť, dáme ti druhú. Maťo, no dobre. Maťo, ujde ti. Stoj. To je nasadenie toto. Stoj. Bombu, ne, Maťo, bombu skoč. Bombu. Musíš vyliesť na ten peň. Sakra, som to zmazal. No vidíš, asi už máš aj trenky mokré. Teplá? To je studené jak hovado. Z čeho? A však slnko svietí. Tak ja už to ruším. Teraz dám.